na nás, psychologov z internetovej linky dôvery ipečko.sk, sa už od roku 2012 obracajú mladí ľudia v rôznych ťažkostiach a krízových situáciách. Spoločne ich bolo až 110 tisíc. Od januára tohto roku sme zaznamenali až 1000 kontaktov, kde mladí ľudia rozprávajú o svojich myšlienkach na smrť. Je to zvýšený počet o 21% oproti minulosti. Až 300 z týchto mladých ľudí bolo v krízovej situácii, kedy išlo o život a zdravie. Pomohli sme im. 1000-krát mesačne je do internetového vyhľadávača Google zadané slovné spojenie chcem sa zabiť. Chceme, aby títo ľudia našli pomoc. Preto vznikol tento portál. Pretože pomoc existuje. Záleží aj na tebe. Sme tu.